našom prostredí historických domov sa stretávame s dvoma základnými skupinami drevených stropov. Ide o povalové stropy a trámové stropy. Kým povalové stropy bývali bežne konštrukčné, trámové stropy boli viditeľné a častokrát aj zdobené. K diagnostike stropu pristupujeme inak v prípade omietaného stropu a inak v prípade viditeľného pohľadového, čo je aj náš prípad. Zameriavame sa najmä na to, v akom stave je celkový zhľad stropu, to znamená, že či nedošlo k rôznym priehybom, či nedošlo k trhlinám, ktoré tiež môžu súvisieť jednak s krovom, ale aj so stropnými trámami. Posudzujeme celkový stav drevnej hmoty, ale zameriavame sa najmä na tzv. Zhlavia, to znamená uloženia stropných trámov v murive. Práve v tomto mieste býva stropný trám často poškodený, čo súvisí s blízkym kontaktom s exteriérom. Ak ide o poškodenie, ktoré ovplyvňuje statiku stropu, je nutná buď protéza, to znamená výmena časti stropu tak, aby vedel plniť svoju funkciu aj naďalej, alebo úplná náhrada prvku. Pokiaľ sa jedná o trámy, ktoré majú na sebe akúsi umeleckú výmalbu alebo imitáciu mramorovania, musí sa takémuto stropu venovať reštaurátor alebo umelecký remeselník. V prípade pamiatkového objektu o takomto zásahu rozhoduje pamiatkový úrad svojím rozhodnutím. V našom prípade sledujeme obnovu trámového stropu, ktorý nie je pamiatkovo chránený, nenachádza sa v pamiatke. To znamená, pristúpili sme rovno k odstraňovaniu náterových vrstiev. Niektoré časti je možné odstrániť jednoducho mechanicky oškrabaním. V iných prípadoch je potrebné použiť teplovzdušnú pištoľ alebo infračervený žiarič. Ide najmä o prípady, keď je strop natretý rôznymi lanovými nátermi alebo novšími syntetickými vrstvami. Po hrubom odstránení náteru identifikujeme miesta, ktoré sú odprasknuté alebo oddelené a snažíme sa ich prilepiť a pripevniť na svoje pôvodné miesto. Veď práve tieto oddelené časti sú najideálnejšou protézou, ktorá nevyžaduje hlbšie zásahy do stropu. Môžeme si pomôcť aj so svorkovaním alebo provizorným priskrutkovaním alebo pribitím drobnými klinčekmi. Práve takýto spôsob používame v prípadoch, keď nie je možné použiť klasické svorky, povedzme na skoseniach týchto trámových stropov alebo v rôznych neprístupných častiach. Všetky väčšie poškodenia, ktoré nie sú patinou, je nutné vyplniť drevom, ktoré je zhodné s rezivom, z ktorého je trám zhotovený. Takéto poškodenia netmelíme, ale vytvoríme si protézu alebo vložku, ktorá je tvarovo príbuzná a rovnako zodpovedá aj smer rastu vlákien so smerom rastu vlákien na trámovom strope. Inou kategóriou bežného poškodenia sú stopy po klincoch, ktoré môžu pochádzať povedzme zo zaklopenia dreveného trámového stropu. V takomto prípade využívame drobné vystruhané drevené kolíky, ktoré zabíjame do miest klincov potom, ako ich odtiaľ samozrejme vytiahneme. A následne po vlepení a zaschnutí lepidla ich orežeme a opracujeme do plochy trámu. Potom, ako sa nám podarilo vyplniť všetky poškodenia drevnej hmoty, ktoré zároveň nie sú patinou, môžeme pristúpiť k jemnému dotmeleniu styku protéz alebo kolíkov s pôvodnou drevnou hmotou. Majme na zreteli, že použitý tmel by mal byť dýchavý, mierne nasiakavý, nakoľko prípadná povrchová úprava môže práve na týchto miestach zostať zviditeľnená alebo nepríjemne odskočiť. Častokrát sa stretávam s otázkami, či sú problémom výsušné trhliny stropných trámov. Tieto výsušné trhliny však nie sú problémom a je to prirodzená vlastnosť dreva a častokrát nemajú vplyv na statiku samotného stropu. Výsušné trhliny zo zásady dodatočne netmelíme. V našom prípade išlo o celopovrchovo malovaný strop vápenným náterom a lanovými farbami. To znamená, že pristupujeme k tomu tak, že vraciame tomuto stropu polotransparentný lanový náter.
Predtým však pristúpime k impregnácii stropu lanovým olejom, ktorý slúži ako podklad pre tento druh náterov a následne môžeme pokračovať viacerými vrstvami lanového náteru. Vždy je optimálne prinavrátiť stropu jeho pôvodnú povrchovú úpravu. Nie je prirodzené, keď strop bol v minulosti natieraný a dnes ho chceme mať úplne čistý a len olejovaný. Drevené trámové stropy sú predovšetkým funkčné konštrukcie, ktoré členia objekt na jednotlivé podlažia alebo uzatvárajú priestor interiéru. Spravidla sú drevené trámové stropy veľmi impozantné konštrukcie, ktoré zásadným spôsobom určujú výraz toho, ktorého interiéru. Súčasná pamiatkárska prax sa sústreďuje na obnovu drevených historických trámových stropov. Cieľom je zachovať maximum z pôvodnej konštrukcie a obnova pôvodného výrazu, pôvodnej povrchovej úpravy historického dreveného trámového stropu. V závislosti od charakteru toho, ktorého stropu a jeho individuálnych pamiatkových hodnôt, obnovu väčšinou realizujú umeleckí remeselníci, ale v prípade mimoriadnych stropov sa k slovu dostáva precízna reštaurátorská obnova stropov. Rada by som povzbudila všetkých vlastníkov historických objektov, ktorí majú drevený trámový strop a možno už roky odkladajú jeho obnovu. Áno, nie je to ľahké zadanie, ale investícia, energia, ktorú vložíte do obnovy tohto historického prvku a jeho stvárnenia, sa vám mnohokrát vráti. Špecifická atmosféra, identita, ktorú práve strop dodáva priestoru, je v skutku jedinečná.